Takže už rozkladáme. S miestom sme ozaj spokojní, takže uvidíme, čo je vo vode. Prístup fajn, teda do vody, miesto na miesto celkom ťažko, ale štvorkolka zvládla, takže uvidíme, ako čo za zemičko sa stavia. Naliali sme vodníkovi, naliali sme sebe. No a ideme do nich. Eriček, ideme do nich? Ideme do nich. Dobre. Máme prvý dublík, síce je to taký menší, ale rozbehový, takže fajn, super. Poďme si ukázať. Aké to kapríska sú tu. Hneď obidva vyšli vlastne na dve dvacinky, jeden na 2,24, jeden na 2,20, takže ako chlapci hovorili, malá ryba je pri chuti, no uvidíme ako ďalej. Ideme ísť jesť? Ja by som. Tak uvidíme ešte. Ešte pekná, som to jazol, si ho chcem pozrieť. Pekná, pekná. No a tento je ozaj maličký. Ale hlavu má ako dinosaurus. Dobrý, super. Prvý sa počíta. Perfektné. Aj dobrá papuľa. Vysávač riadne. Pozri sa na ten pís, kamarát. To má zobák ako kráva. Dobrá ryba. Aj. Toto mu ošetríme. K tomu to nemám ani čo dodať, takže zodvihni ho. To je nádhera. Druhýkrát na Šírave. Osobáčik. Niečo cez 18,5. Nádhera. Nádhera. A to iba začíname. Širavské monstrum toto. Nádherný kapor. Ďakujem, pán. Kamar ide. To je za mama. Periček. Ty si za kráľ. Tvoj osobáčik. Zodvihni ho ešte. Keď sa sny plnia, či ako to je? Nádherný. Ozaj nádherný. Nechce byť nenažraný. Nemohol by si poslať ešte mamku. Tak máme na čo spomínať. Čakám už. Plávaj do svojho. Poď môj, poď. Poď, pláv si. Upaľuj ty guľa. Ahoj. Kamarát. Frajerina. To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.
dneska vyzerá dobre. Takže máme tu akurát váženie a v tom jazda, Erik. Super. Keby mi niekto povedal, že budem kotvičkovať každú rybu na širave, každý záber, tak tomu asi neverím. Mal som záber, hneď ako som zodvihol údicu, tak sa to celé odrezalo. Nakoľko dosť fúkalo, tak som to nemohol nájsť. Toto sa mi zamotala ešte kotvička a tak ďalej, takže... Ale výsledok stojí za to. Je to... S osakom mal 19,60 niečo. 19,60. Potom odpočítame. Ešte sak. Dobrý súboj. Ryba ozaj pekná. Je taký hrčatý, alebo ako by som to nazval. Krásna hlava. Takýto. Takáto bomba. Takže miesta sa nám rozbehli. Toto bol vlastne prvý kapor z druhej udice, ktorú mám ozaj na nejakých, je to nejakých 400 niečo metrov, takže je tam taká tvrdá platňa. A mal som to tam na noc a ozaj super. Poderiček mu chytiť plutvičku. Idem mu chytiť. Riadne kormidlo. Dobrá rybka. Ozaj dobrá. Kde je kamarát? In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Nočný jazdec. A nie je to tá sorta, ktorú by sme potrebovali. Ale pekný. Ozaj. No akože nie je najmenší. Ale nie je ani najväčší. Čau, kamarát. No, máme. To je 24. Vypované. A tam mi ryba jazdila.
Kokos. To je extrémne tvrdé. Ale ozaj na to, že sú dipované, tak tam vydržia. Chodím do prevážek, keď nemám záber po 12 hodinách, keďže sme tu tak krátko. Ale vlastne tie guličky, keby som ich aj nehal dlhšie, tak absolútne sa nič nestane. No a uvidíme, no, či ešte nám dá čo pýtne. Už to nebudem prevážať, ani do až do zajtra. Takže toto je môj posledný prevoz. Backlightik. Ozaj vynikajúca vec. Ja tu používam tieto dva, veľký, malý. 300 gramová betónka. Klasický karbrasový klip. Dávam to na dva cvaky, takže drží to a jednoduchá. Au! A jednoduchá montáž. Takže umiem si ruky z toho. Stay safe. No. Zakrmené to tam je, luxusne. Kde sme lochné? Tu. Normálne nám vychádza slniečko, ty kokos. Tak, už začína tá plocha, tvrdá. Pustím. Hop, hop, som na tvrdom. A odchádzam. Tak, backlightik si uteká. A verím tomu, že odtiaľ príde záber. Ideš jedna, druhá, hotovo. Ranečko. Papulka. Prasátko. Taký to bacúrko. Nádherná ryba. Ty kokos. Budeme takéto budem chytať celý týždeň.
pevných 18 kg, ozaj krásna ryba. Pecka. Kamarát, na opačnú stranu ideš. Takže tu bol som previesť udicu, zase to tam bolo natvrdo. No a najlepšie na tom, že na tej montáži, čo som včera vlastne tam otrhol, bol tento mini sumik. Pecka, akože zážitok, ale uvidím, či budem meniť to miesto. A uvidíme. No. Čau, kamarát. Tak, takýto lišček. Nejdem ho brať ani na breh. Ale pekný. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Dobrá rybka. Dobrá rybka, ozaj. Bežal som za týmto záberom. Bol som sa prejsť. Reku, že idem pozrieť nejaké huby a prejsť sa. A volal mi kamarát, čo mám jazdu. No a pozri naň. No, tak to je 15 plus teda. Aha. Trošku som zmenil montáž, dal som teraz panačka, takže dobre. To čo sú za ryby, ty kokos. Bol som sa akurát prejsť a volal mi parťak, že mám jazdu na pravý prúd. No a toto hebe doma čakalo na konci.
sme tu asi 30 hodín a kde sa v podložke ocitá zatiaľ môj najväčší kapor. Prišiel z tej bližšej bojky, bol som to tam zaviesť, mal som tam jedného malého listca, zmenil som montáž, no a na jeho konci ozaj veľmi pekná ryba. Nádherný. Dokonalý ozaj. Parádny súboj. Veľmi pekná ryba. Ukážem ho ešte z druhej strany. Jeriček, poď mu zodvihnúť plotvičku. Veľmi pekná rybka. Jo, to je ončo. To je žralok. Perfektné. Ideme opustiť. Pomaličky dvíhame váhu, ne? Áno. Už snáď príde prvá dvacka. Jo! Keby bol dobre nafutrovaný, tak určite má 20. Ale ešte musí pár guličiek zjesť, takže... No. Čau, kamarát. Už na noc nejdem ani prevážať. Idem to len zakrmiť. Mám to položené dobre, takže... Ukážem, že kde to dávam. Sa blížim ku bojke. Je to veľmi jednoduché. Tunek. Začína byť také tvrdšie. A presne vlastne vedľa bojky. To krásne tvrdé miesto. Je tu vlastne taká ozaj malá hranka. A z tejto hrany mám vlastne tie pekné ryby. Takže tu to dáme. No. Krmím. Jednoducho. A tam mix guri partiku. Kade čoho, takže tá ryba žerie. No a tu to znovu pekne vidno. Takáto ryba nás momentálne atakuje. Zobral si 2,24, aj to má hubu takú krivú, takže nevadí, máme pred sebou poslednú noc, možno príde tá správna mamina. Dobre, poďme na to. Gut! Alles gut! Takže máme pred sebou poslednú noc a keďže by som to chcel zhrnúť, tak prvé dva dni, alebo teda ako sme prišli, tak boli úplne že neskutočné. My sme za
prvých 24 hodin, alebo za prvé 2 dní sme chytili vlastne 4 veľké ryby, kvantum malých ryb, ozaj, že a do toho ešte vlastne nejaké desiatky, dvanáctky. Ale nevadí, boli sme tu vlastne 4 noci, takže bola to taká rýchla akcia. No a čaká ma ešte na konci mesiaca jedna výprava tunak, takže uvidím, kde sa posadím. Možno by som tiež chcel sadnúť tunak na lúčky, ale uvidíme, ako to bude, keďže pravdepodobne bude pri vode trošku pretlak. Takže čo sa týka miest, vozili sme to vlastne na nejakých 350 do 550 najprv. No a včera mi kamarát posielal GPS radnice na ozaj takú veľmi dobrú prekážku. No tá je nejakých metrov, takže tam som poslal svoj ľavý prúd, ktorý som väčšinou aj tak mal vždy v prekážke, takže odtiaľ mi zatiaľ ryba neprišla, ale tomu miestu natoľko verím, že ten prúd tam ozaj nehávam. Previezol som to vlastne prvýkrát po 12 hodinách, no a teraz to vlastne nechám už zajtra do odchodu, takže bude to tam ležať ďalších 24. No a na tú blízku bojku som mal zase teraz takú sedmičku, takže tam sa ozaj trápim a netrápim. Som veľmi rád, že vlastne niečo chytám, lebo ozaj zažil som tu aj výpravu, kde som nemal ani ťuk, takže toľko k tomu a užívajte. Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Výpravička na lúčkach ukončená, ale tak, že vlastne vôbec neviem odtiaľ to vynsť. Takže volal som oťah, písal som aj na skupinu Šírava, už sa samozrejme našli taký, že na čo som tu išiel, no na ryby. Takže ozaj, že také reakcie, no ja neviem, fakt, keď sa niekto ocitne v takejto situácii, tak ozaj netreba mať takéto reči. Do prdele. Tak ideme čakať na oťah. Ako nič. Šírava, ďakujeme aj tak. Že je Ríček? Na parádu.